Po legislatívnej zmene, ktorú strana Smer pretlačila dosť pokutným spôsobom, bol to nejaký drobný pozmeňovací návrh jedného jediného poslanca Kondrota, kedy o investičnej pomoci nad 200 miliónov eur môže rozhodovať už len minister hospodárstva, nie vláda, tak po tejto zmene bola schválená pomoc spoločnosti Duslo Šala vo výške 58 miliónov eur. Približne 40 tisíc slovenských firiem sa bude na takúto vysokú pomoc, ktorá je jedna z najvyšších v histórii Slovenska, skladať. Po takomto schválení je žiadosť posudzovaná Európskou úniou. Ja som vtedy požiadal tedajšieho komisára, pána Almuniu, o stretnutie, kde nám on, na ktorom on viac menej oznámil, že áno, je to nespravodlivé, nie je to korektné, nemalo by to byť. Žiaľ, Európska únia nebude zasahovať, preto lebo oni riešia len takéto štátne pomoci, keď majú európsky význam. Okrem toho, že takáto pomoc je nekorektná voči všetkým tým, ktorí ju nedostanú, dochádza tu aj k silnému konfliktu záujmov, pretože minister hospodárstva, pán Pavlis, ktorý on túto pomoc podpísal, jeden podpis jedného človeka stačil na takúto vysokú pomoc, no tak tento pán Pavlis bol v minulosti spoločníkom majiteľa Dusla Šala a terajšieho českého ministra financií, pána Babiša. Toto je mimoriadne silné prepletenie záujmov a určite sa nedá hovoriť o objektívnom posudzovaní takejto pomoci. Preto sme sa rozhodli v parlamente predložiť návrh novely, ktorá tú kompetenciu presunie opäť na vládu. To znamená, nebude rozhodovať o investičnej pomoci za desiatky miliónov eur jeden jediný človek, ale celá vláda. Bohužiaľ, tento zákon neprešiel, ale podnikli sme ďalšie kroky. Možno pár slov na pripomenutie. Na jar minulého roku poslanci Smeru cez nepriamu novelu prijali v oblasti poskytovania investičnej pomoci jednu veľmi významnú zmenu, a síce, že o investičnej pomoci s podnikateľským zámerom nad 200 miliónov eur už nemusí o takejto investičnej pomoci rozhodovať vláda Slovenskej republiky, ale stačí, aby o tom rozhodoval jeden jediný minister, a to konkrétne minister hospodárstva, prípadne minister dopravy. Takéto schválenie potom odobrí Európska komisia, ale ako sme počuli, pristupuje k tomu len veľmi formálne a možno len v prípadoch, kedy sa to týka Európskej únie. Na tejto zmene sú absurdné dve veci. Jedna absurdita je to, akým spôsobom k tejto novele prišlo, teda cez poslaneckú nepriamu novelu, teda bez akejkoľvek možnosti medzirezortného pripomienkovania tejto zmeny a bez verejnej prítomnosti alebo teda bez verejnej pozornosti. No a druhá absurdnosť je, že poslanci Národnej rady zbavili vládu Slovenskej republiky tak významnej právomoci a tak významnej zodpovednosti, ako bez pochyby investičná pomoc je. A nie len to, dnes je napríklad možné, že napriek tomu, že poskytovateľom daňovej úľavy je ministerstvo financií, tak rozhodnúť o poskytnutí takejto úľavy je možné za chrbtom ministra financií. To znamená, minister financií dnes nemá čo povedať k tomu, akým spôsobom a v akej výške je investičná pomoc poskytnutá. Čiže ten minister, ktorý zodpovedá za verejné financie, nemá na to vôbec žiadny dosah. Preto sme sa rozhodli predložiť v parlamente návrh zákona, ktorým by sa táto právomoc a zodpovednosť vláde Slovenskej republiky vrátila, aby teda ona kolektívne rozhodovala o investičnej pomoci. Tento návrh však neprešiel. Okrem toho, že je to vecne absurdné, tak sme presvedčení, že je to aj protiústavné. Ústava totiž v článku 119 hovorí o tom, respektíve dáva povinnosť vláde rozhodovať o zásadných opatreniach na zabezpečenie hospodárskej a sociálnej politiky. A sme presvedčení, že rozhodovanie o investičnej pomoci, kedy sa jedná o desiatky miliónov eur, rozhodne takýmito zásadnými opatreniami je.
Keďže náš návrh zákona neprešiel, bol predložený koncom minulého roku, tento zákon neprešiel, rozhodli sme sa podať podanie na Ústavný súd, aby Ústavný súd preskúmal súlad, respektíve nesúlad s ústavou. Už v tomto momente máme vyzbieraných dostatok podpisov na to, aby toto podanie mohlo dnes na Ústavný súd odísť. A dovolte mi pripomenúť, že k takejto podobnej situácii už v minulosti došlo. Bolo to za vlády Vladimíra Mečera pred rokom 98, kedy v roku 94 Národná rada previedla zákonom právomoc ohľadne privatizácie na Fond národného majetku. V roku 96 posudzoval Ústavný súd túto situáciu a definitívne rozhodol, že takéto významné právomoci nemôžu byť prevedené na iný štátny orgán. Jedine vláda môže prijímať takéto významné rozhodnutia. A mám tu teraz v ruke konkrétny nález Ústavného súdu z roku 96, z ktorého budem citovať: právne normy odoberajúce vláde ako najvyššiemu orgánu výkonnej moci rozhodovaciu právomoc priznanú článkom 119 ústavy nie sú preto v súlade s ústavou Slovenskej republiky. Znamená, že takéto konanie, prevedenie rozhodnutia z vlády na iný inštitút, bolo protiústavné. Ústavný súd už o tom rozhodol v minulosti. Tieto dva prípady sú veľmi, veľmi podobné. Dnešným dňom podávame podanie na Ústavný súd, máme vyzbieraný dostatok podpisov a žiadame Ústavný súd, budeme ho žiadať, aby preskúmal, či takéto rozhodnutie je v súlade s ústavou. Veľmi pekne ďakujem.